dnes by som vás chcel uvítať v Pokémonskom kasíne. Kasíne? Čo? Prečo? Tak pozeraj prečo. Prismatic Evolution Poster Collection a japonské prizmatiky. Poďme si vysvetliť vlastne, prečo som toto video nazval kasíno. Tieto boostre Prismatic Evolution stoja po 10 €. Čo znamená, ako keby ste hrali ruletku, či padne niečo zaujímavé a vzácne, a keď už teda padne, tak to stojí za to. Takže je to vlastne ako také kasínko, otvoríte si boostrík a snáď dúfate teda, že sa vám pošťastí chytiť niečo, čo stojí nemalé peniaze, nakoľko napríklad taký Umbreon z tejto Prismatic Evolution stojí nad 1000 €. Hneď som to takto zničil, tento krásny plagatik. A kto ti za to môže? No kto ti za to môže? Ten, kto to tam tak napasíroval, ale ten plagát je nejaký extrémne veľký. To čo je? To vám ľudia nedokážem ani ukázať. To je brutál. No ľudia, toto je proste mega, ja neviem, kto to vymyslel. Gratulujem mu za takýto obrovský poster, teda plagát. No a tu sa môžeme pozrieť na Jolteona, krása, Flareona, krása a Vapiho, Vaporeona. Dobre. Takže tieto tri karty dám preč. Je tu ešte toto vám samozrejme dám. Ľudia, ktorí sa hrajú, hrajte sa, nech sa páči, kódik pre vás. A ideme sa pozrieť na to, ktorá z týchto verzií mi dá väčšie šťastie. Som naozaj zvedavý, je to také kasínko, akože naozaj. Ideme prvým japonským boostrom, ktorý mám tunak pri sebe. Viem, že tieto japonské boostre sa trošku zložitejšie otvárajú, ale nie je to až také zlé. No v každom prípade neviem, či sa tu vôbec robí nejaký magic trick, takže ideme straight. Dunsparce, Revavroom, Drippy. Aha, už tu máme holografickú kartu. Vapik, Vaporeon holografický. Pozrime sa. Hneď Exko. Iron niečo. No tu je tento. A tu je Sylveon. A tu je ešte nejaký niečo. Takže áno, tieto japonské veci sú docela zložité pre mňa vedieť, tipnúť si a trafiť si. Poďme sa pozrieť na anglické kartičky. Kodík vám darujem, nech sa páči, užite ho v zdraví. Jedna karta dopredu, je to ohnivá karta, alebo je psychická. Poďme na to, Drippy. Miltank, toho som už dlho nevidel, ani som nevedel, že ho spravili. Professor Research, Aromatis, ďalší Pokémon pre mňa nový, Suicune, nádhera, aj tohto tu máme. Buddy Puffin, Kieran. To je obyčajný Great Ballovský Hippowdon, ale pekné, je to obyčajný Great Ball, nie je to M-ko, nevadí, krásny reverse holo. Za ním tu máme Fezandipityho reverse holo a posledná karta je Leafeonexový. Pozrime sa, dobre. Máme tu teda kartu Leafeona. Není to nádhera? Nie je to nádhera. Je to nádhera, ľudia. Takto to má vyzerať. Takže zatiaľ 1-0 pre anglický set. Ideme na číslo 2. Tak normálne človek je úplne v očakávaní, že čo tu na ňo vyskočí v týchto kartičkách. Je to naozaj zaujímavé. Baví ma to strašne otvárať.
len mať milión na účte, aby sa to mohol dovoliť, že jo? Swirlix? Neviem. Zase Revavroom? OK. Je tu Miraidon, tohoto veľmi dobre poznám. Je tu Zeraora holografická, krása Zeraora je nice Pokémon. Máme tu Ace Spec kartu, Fusion Energy alebo nejaká takáto Energy. Dobre. Za ním tu máme zás tohto exového blázna. OK. Máme tu Rotom, Fan Rotom. Mortis Conviction? A Umbreonik, OK. Škoda, že není reverse holo. No a ešte potom nejakého trénera. No tak, akože Ace Spec karta, pozor, Ace Spec karta nie je až taká zlá, síce neviem, čo stojí, ale uvidíme, čo nám dá anglický booster, či opäť nevyhráme s anglickými boostrami. Nech sa páči, kód pre vás. Jedna blesková. Bojová, Fighting Energy. Je tu Larvitar. Je tu Bunary. Krásny zajko. Pozrite sa na tú horu. Kto je väčší, hora či on? Profesor Research. Je tu Pinsir. Je tu Binding Mochi. No poď. Je tu Rescue Board. No poď. Suicune. Profesor Research. Terapagos Exový. Zlatá karta. To není špatné. Poster Collection ide po mne. Toto nemusí byť vôbec zlá karta. Terapagos Exový Gold kartička. Čo si si? Pekne. Anglická verzia zabíja. A ešte tu máme Fezandipitiho v holografickej verzii. Poďme. A teraz mi tu daj Godpack a Japonci to vyhrajú na plnej čiare. To by ma tu úplne, že odstavilo by ma. Normálne by ma tu odstavilo. Veľmi som zvedavý, čo nám tu ponúkne tento posledný japonský booster. No, je tu Applin, je tu Drippy, Duraludon, holografický. Za ním je tu, OK, Jolteon holografický. Alakazam, pozrite sa, Alakazam. Škoda, že tam není ten Master Ball. Alakazam, môj najobľúbenejší Pokémon. Krása. Výborne. Poď ďalej do mňa. Ogerpon Exový. Dobre, no a potom tu máme Kadabru. Potom tu máme tohto Torrepebre. No, toto je tiež nejaká zaujímavosť. A ešte tu máme Mortišu, len v chlapskom vydaní. No, niečo také. Posledný život z anglickej verzie. Alakazam ma potešil. Alakazam, OK, let's do it. Alakazam je Master of Disaster. Nech sa páči. Posledný kód z anglických boostrov je tu. Jedna karta vodná. Zase táto Fighting Energy. Poďme sa na to pozrieť. Je tu Spritzee. Je tu Rotostick. Kotony. Profesor Research. Poď. Havlucha. Krásny Pokémon. Techno. Dobre. Že by mi Techno kartička priniesla šťastie. Festival Ground. Je tu Hippopotas Reverse Holo. Je tu Black Belt Training, čo znamená, že už len posledná karta je Whimsicott. Škoda toho, normálne som sa aj spocil pri tejto otvaračke. Dáme si ešte rekapituláciu dnešných hitov, nakoľko ich bolo dosť, vďaka samozrejme japonskej verzii, kde toho padá o trošku viac.
Ale sú to krásne karty, táto Ace Spec Energy, Brutus, Ogerpónik, Jasnačka, pozrite sa na toho pokéballovského Alakazama, to je madness. A ďalší tento Iron nám padol, potom prišiel Leafeon Exový z anglickej verzie, môže byť Terapagosino, tento dneska vybuchal, nádhera. No a potom ešte tento Hippowdon Pokéball verzii. Ak si sa dostal až sem, na koniec videa, tak ti veľmi pekne ďakujem. Som rád, že si to zvládol so mnou. Ak by ti bolo málo, pozri sa ešte na ccplanet.sk, kde je mnoho produktov, napríklad kľudne aj tieto produkty, ktoré som dneska rozbaloval. Takže zbehni na ccplanet.sk a pri kúpe zadaj kód ANOS6, tak získaš dodatočnú 6% zľavu. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne za zliadnutie a vidíme sa budúci týždeň. Čau!